Pekný deň všetkým prajem. V tomto videu si ukážeme, ako si môžete vo svojom vlastnom počítači spustiť program alebo aplikáciu Skicár. Ukážeme si tak rýchlo, čo všetko sa v tom Skicári dá robiť, aj keď to už určite viete. No a nezabudnite, že táto úloha je rovnaká pre informatiku a budúci týždeň vlastne aj pre výtvarnú výchovu, takže výtvor, ktorý urobíte, ten obrázok si uložte v počítači, zíde sa vám potom ešte budúci týždeň, nebudete museli robiť znova to isté. Poďme si ukázať, ako si spustíte program Skicár. Dám zdieľať svoju obrazovku, takže pozorne sa pozerajte. Tak, teraz by ste už mali vidieť moju pracovnú plochu. V ľavom dolnom rohu je ikonka Windows, je to také tlačidlo, niekto to volá motýlik, niekto okienko Windowsacké. Kliknem na to, kliknem na funkciu všetky programy, potom si zrolujem, nájdem si priečinok, ktorý sa volá pri spustení, otvorím príslušenstvo a tu niekde sa bude nachádzať program Skicár, tu ho mám, kliknem, automaticky sa mi otvoril program Skicár. Ako pracovať so Skicárom? Mám v ľavom hornom rohu dve takéto karty, kliknem na kartu zobrazenie, trošička si ten výkres zmenším, aby som ho videl celý. Prepnem sa na kartu domov a idem teraz kresliť. Môžem si vybrať nejaký geometrický tvar, napríklad vybral som si kruh, dám tu nejaký ďalší, môžem si to posúvať po ploche pracovnej, zoberiem znova, urobím niečo takéto, prisuniem si, mám tu vedierko, program, keď nechám tam stať kurzor, myšku, tak mi napíše vlastne, čo to je za funkcia. Takže chcem vyplniť farbou, vyberiem si napríklad žltú, poviem, toto bude žlté, toto bude ružové, toto bude modré. Môžem použiť funkciu, ktorá sa volá ceruza, nakresliť pomocou ceruzy niečo na ten obrázok. Poprípade si môžem vybrať rôzne štetce. Tu mám znova vlastne takúto ceruzu. Dokončím nejakú druhú ruku. Poprípade môžem si vybrať niečo iné. Tu mám štetec na vodové farby. Vyberiem si nejakú inú farbu, aby ste videli ten rozdiel. Tak, nakreslil som niečo s farbou. Možno si niekto bude chcieť vybrať sprej. Keďže je to snehuliačik, tak mu urobím tu nejaký sneh pomocou spreju. Ak by sa mi niečo nepáčilo, môžem použiť nástroj guma, obrázok. To, čo sa mi teda nepáči na tom obrázku, zmazať. Všetci už poznáte funkciu krok späť. Ak kliknem, tak vlastne všetko to, čo som robil, ak budem klikať na túto šipku dozadu, tak vlastne mi všetko bude miznúť. Ak dopredu, tak sa mi to bude vracať. Takže vašou úlohou je pomocou týchto rôznych nástrojov urobiť nejaký obrázok. Téma je ľubovoľná, môžete si vybrať, čo chcete. Keď už budete mať obrázok hotový, kliknete na túto funkciu, dáte uložiť ako. Sú tu tri možnosti. Obrázok vo formáte PNG, JPEG, BMP. Používajte len tieto tri funkcie. Ja si vyberiem tú tretiu BMP. Uložím si obrázok do dokumentov. Mám tu vytvorený už takýto priečinok Ľuboš Sedlák. Obrázok si nazvem Snehuliačik. Dám uložiť. Obrázok sa mi uložil. Môžem program zatvoriť. Pozrieť sa, či to mám naozaj uložené. Dal som to do dokumentov, priečinok Sedlák Ľuboš, Snehuliačik, tak mám ho tu na nakreslenie, takto vyzerá môj výtvor. Vašou úlohou je nakresliť niečo, čo bude troška krajšie ako môj snehuliak, poslať mi to v prílohe cez EduPage. Obrázok si uschovajte, pretože túto domácu, teda takúto istú alebo podobnú domácu úlohu dostanete aj z výtvarnej výchovy, takže tú istú prácu budete môcť použiť ešte raz a poslať aj pani učiteľke z výtvarnej výchovy, ušetrite si tým chvíľku času. To je pre dnešok všetko. Prajem vám pekný zvyšok dňa.